tu neviem, či mám sedieť alebo stáť. Dobre, rýchlo nakopníme. Dobre, dobre. To som moc prepískol skoro. No, tuto je tak natesno. Napríklad, keď je v LKT-čkovej koľaj o bok zavadíte, tak už sa to prihne sem. Tieto spodné padáky sú druhý oporný bod. Treba byť vždy v čižmách. A možno také drobné vylepšenie, keby bolo, že tieto hrany. Späťaky by som si dal tie lepšie offroadové, ale o to, že je to prehľadné. Alebo to takto urobme. Bulvár čaká. Čau. Jazdíš pomaly? Jazdíš rýchlo? Rád cestuješ? Máš štýl? Motozem. Všetko pre motorkárov na jednom mieste. Ahojte, tu ďalšia v poradí už tretia Love Story. S 900-kou sme si opäť vyšli na víkend. Sme na dňoch BMW Motorrad Slovensko vo Vyhniach, ale presunuli sme sa do Kopernice, kde máme pripravenú takú GS Challenge trať, takú GS Trophy kvalifikáciu v úvodzovkách, kde by sa malo ukázať, že aj veľká a vysoká 900-ka je obratná, ak to pilot zvládne. Čaká ma prvá úloha, prekladať tenisové loptičky z kužela na kužel, to znamená, bude musieť šoférovať jednou rukou a ukáže sa, ako je na tom spojka. Mne sa páči, že tá páčka je nastaviteľná, tak to má byť, ale po tých skoro 3/4 ročných skúsenostiach by som chcel tie páčky offroadové. Tak poďme na to. Tu neviem, či mám sedieť alebo stáť. Dobre, rýchlo nakopníme. Dobre, dobre. To štartovanie, spojka, všetko je pohotové. Tu vidíte ergonómiu 900-ky. Môžem sa teraz postaviť. A čaká nás taký hodne pozalamovaný slalom. Opäť citlivosť spojky. A vyváženosť 900-ky. Mne sa zdá obratná. Ako sú situácie, kedy ani neviem, či sedím na 310-ke alebo 900-ke a ďalšia vec, parádne dávkovateľný plyn. Aj tu, keď sú tu občas nerovnosti, no, tak to dám. Celkom dobrá trakcia a teraz kužel zadným kolesom, dobre. Teraz ideme hore na lavicu, ako sa hovorí. To som moc prepískol skoro. Výborne. Tak napokon som to ubrzdil. Škoda, že to ABS-ko vpredu nie je vypínateľné, ale zase trakcia je. S tým dlhým rázorom je to pekne stabilné, aj keď pridám na takom povrchu. Akurát ten dlhý rázorček potom, no, tuto je tak natesno. Krása. Na pneumatiky sa neodvažujem, čiže nevyužívam jog lap, ale idem takto obchádzkou a pekne slalom okolo týchto pneumatík. Tu môžem ťuknúť o ňu klopenka na nerovnom a teraz tuto máme takýto garátik, šup, tak a teraz už len tak a som v cieli. Táto jazda mi celkom vyšla. A vy sa určite teraz pýtate, Rasťa, kde sú tie užívateľské skúsenosti s 900-kou. No tak toto je prvá, že je mimoriadne obratná. Vyjdeš s ňou na asfalt a zdá sa ti brutálne ovládateľná, normálne na ceste až magická. A potom prídeš na takýto GS Challenge a úplne v pohode. Mne sa dobre ovláda, akože v tomto je fajn. Aj úžasná dokonalá F900 GS má chybičku krásy a je to páčka zadnej brzdy. Po 5000 km je za mňa toto detail, ktorý si zaslúži nejakú náhradu, výmenu za niečo sklápateľné. Áno, dobre, tu si nastavíte výšku, to je fajn. Ale ten materiál hodne povolí. Napríklad, keď je v LKT-čkovej koľaj o bok zavadíte, tak už sa to prihne sem. Alebo naopak, spadnete hoď aj na tráve a už sa vám urobí taká tá ďubka v ochrannom plechu na výfuku. Čiže za mňa páčka brzdy je nedokonalosť F900. Ale zase tieto stupačky sa mi páčia. Zaklápajú sa,
sú masívne a nikdy sa mi tam nejak akože nezachytila topánka. Čo sa týka tohto plastu, príde mi, že je fajn dimenzovaný, dobre sa tam opiera čižma a keď budete chcieť, tak toto vymeníte. A teraz ochrana motorky pri páde v offroade. Tieto chrániče rúk za mňa perfektné. Veľa znesú a vytvoria taký prvý oporný bod, keď vám motorka capne v teréne. Tieto spodné padáky sú druhý oporný bod a keď si to takto spojíte, tak tieto plasty, nikde nie ani jeden šrám na nich, je to výborne chránené. No a potom je tu tretia vec, zadné stupačky a tento chránič. Ich pozitívna funkcia, zase keď si spojíte tieto body, tak vám to zvykne ochrániť tú motorku, zase tu sa nikde neoškúli, chráni to aj výfuk významne. Negatívom, keď tam dáte nohu, ja vám to ukážem, keď padáte, aj keď to je zaklopené, ako toto je tu, treba byť vždy v čižmách, lebo keď padáte, dosť vám to búcha akože do nohy. Je to taký výčnelok, ale zase ochrana motorky. A možno také drobné vylepšenie, keby bolo, že tieto hrany na tomto, keby boli oblé. Lebo keď si to chcete aj gurtňou napríklad tu chytiť, tak nemôžete, lebo vám to reže gurtňu a idete na rám. Čiže je to také, ak chcete spolujať sa ochranu motorky, fajn. Ak chcete väčšiu bezpečnosť pri páde, tak to treba dať dole. Svetlo, tak to som tak 50-50 s mojou 310. Diaľkové super. Ak chcete v noci jazdiť, tak akože do zákrut by to chcelo prídavné svetlomety. A plexík prakticky do terénu, tam ani nikdy nebol náznak, že by som tam prilbou capol. Akurát možno na dlhšie cesty, tak ten väčší plexík by vám robil ochranu. Ale za mňa som akože spokojný. Nemal som pocit, že aj na dlhú trasu, že do Bratislavy, že by som tam mal mať nejaký väčší veterný štít. Spätné zrkadlá sú základné, štandardné a asi by som ich už vymenil za tie, ktoré sa dajú sklápať. Navyše to, aj keď som to kontrol dotiahol, tak častokrát sa mi akože povolili v teréne, ale tak to môžem aj rukou do toho buchnúť. A tiež by som bol radšej za lepší výhrad dozadu, takže späťaky by som si dal tie lepšie offroadové. No a čo sa týka tohto ovládania BMW, pre vás, ktorí máte veľké BMW motorky, je to klasika. Pre mňa to bola veľká zmena oproti 310. Nejde o farebnosť displeja, ale o to, že je to prehľadné. Neviem, mne tento systém BMW učaroval celé ovládanie, môžeme si to niekedy podrobne prejsť. A keyless si pochvaľujem v tom, že keď prídem na pumpu, tak si pekne akože otvorím nádrž. Akurát tá rezerva v nádrži je tam prakticky vždy väčšia, než sa mi to ukazuje. Akože dá sa spoľahnúť na ten dojazd, ale pomerne skoro sa zapína výstraha. No a keď sme pri výstrahách. Teraz mám nafúkané pneumatiky tesne nad taký bod tlaku, kedy to on akceptuje. Ale keď napríklad v teréne mi je dobre mať pod 2 atmosféry, tak tu sú upozornenia, ktoré odkliknete a furt to straší. Toto by sa mohlo dať vypínať. Alebo to takto urobme. Určite sú veci, ktoré vás zaujímajú, ale možno mne neprídu na um, že ich chcete vedieť o F900. Tak nám napíšte na mail garaž@garaž.tv, alebo ak nás pozeráte na Garáž TV, tak do diskusných príspevkov pod videom nám napíšte, čo chcete vedieť a ja vám to zodpoviem. Akurát teraz vám chcem ukázať tú vychytávku, ktorá ma baví a ktorá naznačuje, že tá logika ovládania je tu premyslená parádne. Tu mám ovládač na infotainment. Chcem ísť do horného displeja. Žiadne iné dotyky lásky, iba takto si prejdem a už som na tom vrchu. Za mňa je to parádne. Kliknem a už som v dolnom menu. Samozrejme, treba pozerať hlavne na cestu, tešiť sa z jazdy. Nie je to o infotainmentoch, ale už keď sú, tak sú premyslené brutálne a mne to takto vyhovuje. Ďakujem, že ste sledovali túto Love Story a píšte, nech odpovieme o našom vzťahu niečo. Bulvár čaká. Čau. Sme v najväčšom súkromnom múzeu Mazdy v Európe. Minimálne v Európe. Mazda Bongo je pick-up a má špeciálne vyriešenú bočnicu. Aké je to auto maličké, pri ktorom
Tak, ja vyzerám akože obrovský chlap. Pozri, to vyzerá ako keby to malo reproduktory, porter cap. Porter cap. Tak počkaj, nazrieme. No to je 3,5 ďalšia. A ja som videl v Rakúsku tieto 626. Vážený, tak toto je to pravé podnikateľské baroko fialové saká. Alebo, lebo to ide, to nejde dostať do kolesa. Ako vedel som, že Vankelov motor existuje v rôznych karosériách, obdobách, ale že to bude autobus. Áno, aj takýto kúsok sme našli v múzeu Mazdy v Augsburgu a reportáž nájdete už teraz na našej Garáž TV.